Hľadáte svoj vysnívaný domov? Predstavujeme vám krásnu novostavbu štvorizbového rodinného domu v obci Topolníky. Tento moderný dom ponúka pohodlné bývanie, krásny interiér, upravenú záhradu a ako bonus vlastný bazén na horúce letné dni. Toto nie je len dom, je to životný štýl. Ak hľadáte pokojné bývanie s vysokým štandardom, Topolníky sú jasná voľba.